Tento návod ti pomôže mať prehľad o zadaniach, rozpočtoch a príjmoch. Včas rozpoznáš trendy a spoľahlivo plníš svoje ciele, bez tabuliek a zložitého reportingu. Blici ti ukáže presne to, čo potrebuješ. Vždy aktuálne a prehľadne na prvý pohľad. Prehľad projektov zároveň slúži ako tvoja kniha zadaní. Vidíš tu aktuálny objem zadaní v porovnaní s predchádzajúcim obdobím a plnenie cieľov v oblasti rozpočtu a fakturácie. Vyber widget, aby si prepínal medzi absolútnym a relatívnym zobrazením. Pomocou filtrov zmeníš interval, aktuálne obdobie a stav. Otvori projekt, aby si podrobne vyhodnotil zadanie. Aktivuj reportingový widget na sledovanie priebehu celého zadania. S aktívnym reportingovým widgetom sa posuň k svojim službám a pozri si aktuálne čerpanie rozpočtu. V sekcii služby ti widgety ponúkajú prehľad o výkonnosti tvojho tímu. Používatelia s rolou vlastníka účtu vidia priamo očakávané príjmy. Ostatní vidia iba množstvo služieb, ktoré sami poskytli. Aj tu môžeš pomocou filtrov porovnávať obdobia alebo zúžiť zobrazenie napríklad na jednotlivých používateľov. V sekcii faktúry ukazuje widget vývoj príjmov tvojej firmy. Doplňa tak pohľad na tvoju knihu zadaní. Riadi svoje podnikanie s prehľadom, od zadania po fakturáciu.